To je muška, ktorú chcem teraz viazať. Jedná sa o mokrú mušku, ktorá má názov Marcovka, alebo v angličtine March Brown. Je to muška, ktorá má veľmi široké uplatnenie, jej efektivita je excelentná. V podstate je to muška, ktorú by mal mať v krabičke asi každý muškár. Ja zaujím na hračík veľkosti 12, veľkosti 14, 12, 10. To sú podľa môjho názoru dobré veľkosti. Používať budem červenú niť. Zdravím sa prebytočnej nite. Zastavím sa v mieste, hop, v mieste ohybu ramienka. Ako prvý vyviažem chvostík, na to použijem toto perie z divokej kačky. Je to perie z oblasti ramien. Nájsť ho môžete pod názvom Bronze Mallard. To je vynikajúci materiál na, okrem iného aj na chvostíky mokrých mušiek. Vetvičky si zrovnám ešte, kým sú na pierku a odtrhnem. Táto muška bude mať pomerne výrazné krydelka, takže ja podľa toho prispôsobím aj chvostík, nechcem, aby zanikol. Obvykle robím teda chvostík v dĺžke telička mušky, teraz ho spravím o niečo dlhší. Vydávam tieto mušky s chvostíkom, ktorý je v rozmedzi od dĺžky telička mušky až po dvojnásobok tejto dĺžky. Čiže viac menej všetko medzi tým je. Poriadku. Pár viny prichytím. Ďalej si priviažem lametku. Táto je dvojfarebná, takže ju priviažem tak, aby som potom kružkoval zlatou farbou. A spolu tu teraz vyviažem smerom k očku. Prebytočné perie odstrihnem a zvyšek doviažem a niekoľkými ovinmi sa vrátim späť. Prejdem k výrobe telička, no to použijem tento dubbing, to je srst z poľného zajaca z oblasti chrbta. Ten dubbing má pomerne málo podsady. Takže sa ovíja ťažšie trošku okolo nite. Naopak zlíza z nej veľmi ľahko. Takže mi to dabovanie bude trvať asi trošku dlhšie. Budem to robiť na viackrát. Ako dubbing na túto mušku. Môžete v podstate použiť akýkoľvek dubbing, ktorý má trošku hrubšiu štruktúru. Ktorý je hnedej farby. Pritom nemusí to byť taká klasická hnedá, kľudne tam môžu byť prechody, alebo farby z prechodu hnedej k oranžovej alebo červenej. Sú všetko dobré farby. Ešte raz. Snažím sa dabovací materiál viazať okolo toho háčika, čo podľa možnosti rovnomerne. Keď by to nebolo rovnomerne, tak v podstate už pri ovíjaní tej lametky sa nám tie nerovnosti ukážu a výsledok by bolo deformované teličko, čo nechcem. Na konci si potiahnem tú srst dozadu a spravím pár rovinou.
prejdem ku kružkovaniu. Tá lametka je veľmi tenká. Takže tých kružkov môže byť kľudne viacej. Zároveň to telíčko je hodne strapaté, takže keď spravím tých ovinov viacej, tak aspoň si budem istý, že vždycky bude spod tej srsti niečo vykúkať. Prebytočný kúsok odstrihnem. Tak. A teraz ešte to teličko trošku vyčešem. Som dostal ten dubbing spod tej lametky. Tak. A pokiaľ sa vám stane, že niektoré kúsky tej srsti príliš vyčnievajú, tak je môžete jednoducho takto ostrihať. Tak. A niečo sa teraz vrátim späť. A prejdem k výrobe nožičiek. A nožičky použijem tento skalp z jarabice. To perie na nožičky, to je toto hnedé perie. Nachádza sa vlastne medzi krkom a v podstate v sedlovej oblasti. Hop. Som nechcel. Som si jedno pierko vybral dopredu. Teraz ho už len očistím. Špičku si chytím do pinzetky. Ostatné cvičky potiahnem dozadu. Treba to robiť jemne, nechcem si ich strhnúť. Tak. Na nič si dám vosk. V tejto fáze dôležité. A ten kúsok si ešte skrátim, aby mi neprečneval za očko. Pierko si priložím z boku k háčiku. A priviažem. Chytím si ho do štipca. A začnem ovíjať. Snažím sa pri tom prvom ovine to pierko príliš nenaťahovať. Je to ovin, pri ktorom sa človeku najčastejšie pretrhne. Vetvičky jednotlivé si ťahám pri každom ovine smerom dozadu. Aby som si ich potom nekrižoval novým ovinom. Pokiaľ sa vám to stane, väčšinou sa, alebo vždy sa dá vrátiť späť a skúsiť to znovu. Niekoľkými ovými zafixujem, zvyšnú časť odstrihnem. Ten prečnevajúci kúsok ešte doviažem a nitou sa vrátim späť. Tak. A prejdem k výrobe krídelok. Na krídelka použijem letkové perie bažantej sliepky. Potrebujete na to pár, z každého krídla jedno. Výrezy si spravím tak, že si nožničky zapichnem medzi vetvičky, potiahnem smerom hore. Pokiaľ nie som spokojný so šírkou, ktorú som si vybral, tak proste iba prejdem potom perioni, sa tie vetvičky zase dajú dokopy. A môžem to skúsiť znovu. Tak. A ten kúsok jednoducho odstrihnem.
Položím si ho na stôl a to isté spravím s druhou ledkou. Keď mám obidva výrezy hotové, tak si ich položím vedľa seba, tak aby mi špičky pekne fitovali. Tie krídelka majú byť rovnako dlhé. A priložím si ich k háčiku, aby som vedel odhadnúť dĺžku tých krídel. Dĺžka by mala byť po okraj háčika minimálne, ak by bola trošku dlhšia, tak to nevadí. Nemali by byť tie krídelka kratšie. To nechceme. Keď mám primerané, tak si ich obtočím niťou, zovriem medzi prsty a utiahnem. Treba si dávať pozor na nožičky. To isté ešte raz. Tam niekoľko fixačných ovinov. A pozriem sa na výsledok. No, myslím, že toto by mohlo byť. Takže na nič si dám teraz vosk. A v tejto fáze opäť dôležitý. Spravím ešte niekoľko ovinov, aby som si bol istý, že sa mi tie výrezy nepohnú. Prebytočné perie odstrihnem. Vyviažem mužke hlavičku. Pri vyvezelení hlavičky začínam od úplného kraja očka a postupujem smerom ku krídelkám. Hlavička na tomto type mokrej mužky môže byť väčšia, mala by byť dobre viditeľná. Tak. A pár rovín mi ukončím. Poriadne utiahnem. Odstrihnem. V poslednom kroku ešte hlavičku zafixujem lakom. Čím okrem predĺženia životnosti a poistenia uzla získa tá mužka na hlavičke pekný lesk. Dám si pozor na pierka. Hlavičku si vyčistím kúskom, ktorý mi ostal z pierka, z ktorého som robil nožičky. Tak, najčisté. Tak, to je marcovka. Pozrite, táto mužka, pokiaľ si ju teda začnete viazať v prvom rade, môžem poradiť toľko, že treba začať viazať s iným perím, ako je toto. Treba si najprv vyskúšať nejaké vzory, kde sa používa perie z divokej kačky. S tým sa pracuje mnoho ľahšie, tie vetvičky pekne, krajšie držia spolu. To perie je viac také flexibilné, alebo ako to mám nazvať. Proste dá sa na tom lepšie naučiť. Toto perie je podstatne tvrdšie, tie vetvičky až tak nedržia spolu, nie je také prispôsobivé. Takže robí sa to trošku ťažšie. Na ďalšej strane, ale keď už sa do toho pustíte, treba sa nechať odradiť, pretože tie krídelka, pokiaľ na tú mužku budete chytať ryby, aj tak dlho nevydržia.
Keď chytím na tú mušku 10 rýb, ktoré zdolávam, tak tá muška je už potom taká, nazvem to, že požutá, že niekedy neviem ani rozoznať, že ktoré vetvičky sú nožičky a ktoré krydelka. Ale tým rybám napriek tomu stále chutí, takže ak to nie je ideálne, tak to vôbec to nevadí. Čo sa týka ešte materiálov, dubbing, ten som zmieňoval, dá sa ešte nahradiť chvostík, pokiaľ nebudete mať perie, z ktorého som to robil ja. Kľudne môžete použiť perie z dlhšie vetvičky z tohto peria. To je tiež dobrý chvostík. Po prípade to môžete nahradiť chvostovým perím bažanta. Ja dúfam, že som povedal všetko, čo som chcel. Chcem vám poďakovať za vašu pozornosť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste si to viazanie užili so mnou a že sa uvidím pri nejakom ďalšom.